Dobri večer, sledujeće spravi na programe radio televizije Stara Pazova. Prezident Aleksandar Vučić oznamil že malo dnes otvorený rozhovor s americkým velvyslancom v našej krajini Christopherom Hillom o zveľadení bilaterálnych politických a ekonomických stykov, ako aj o situácii na Kosove a v súvise s tým aj o pokračovaní dialogu s Prištinou. Podľa prezidentovej informácie v rozhovoroch potvrdili, že sú za mier a stabilitu v regióne a utužovanie priateľstva spolupráce medzi Srbskom a Spojenými štátmi americkými. Minister obrany Miloš Vučević počas svojho hosťovania na televízii potvrdil, že spomenuté ministerstvo a najvyššie veličerstvo srbského vojska neupustí od iniciatívy obnoviť povinnú prezenčnú službu. Najprv sa o iniciatíve vyjadrí vojenský kabinet hlavy štátu a potom nasleduje verejná rozprava. Konečné slovo o tejto iniciatíve budú mať poslanci Národného zhromaždenia. Podľa ministra Vučevića na teraz nedoriešili, či prezenčná služba v prípade, že bude znovu aktivovaná, potrvá 100 alebo 120 dní. Ministerstvo a generálny štáb navrhli, aby trvala najdlhšie 4 mesiace. Minister obrany Miloš Vučević sa zmienil aj o situácii na Kosove a Metohii. Nové súdne procesy so Srbmi, ktorí sú údajne vojnovými zločincami, je ďalší nátlak a odkaz Srbom, že nie sú vítaní na týchto priestoroch. Okrem toho, v nasledujúcich mesiacoch nás očakávajú ďalšie tlaky, predovšetkým politické, keď ide o otázku pokrajiny. A je tu aj náš vzťah k Rusku, potom pokus o unitarizáciu Bosny a Hercegoviny a ďalšie vzťahy v regióne. Minister Vučević predpokladá, že Kosovo bude dominantnou témou v ďalších mesiacoch tohto roku. Pritom Belehrad nemá veľa priestoru manévrovať a podľa jeho mienky očakávanie Miroslava Lajčáka, že sa do konca januára Belehrad a Priština dohodnú, je celkom nereálne. Je obdobie respirátornych infekcií a čakárne v domoch zdravia sú plné pacientov. Lekári hovoria, že je aktívne niekoľko vírusov a že časté povečernostné oscilácie boli dobrým základom pre rozvoj mnohých infekcií a preto je čoraz viac osôb s ochoreniami dýchacieho ústrojenstva. Doktor Marko Nikolič zo Staropazovského domu zdravia doktor Jovan Jovanovič z MAJ povedal pre rádiotelevíziu Stará Pazova, že jestvuje naozaj veľa vírusov, ktoré teraz dominujú. Podotkol, že je zvýšený počet pacientov v obci Stará Pazova, ale že to nevplýva na prácu tejto ustanovizne. Vírusy sa zjavujú u všetkých vekových skupinách, ale najviac sú ohrození starší spoluobčania, ktorí trpia aj inými ochoreniami. Z typických symptómov v priebehu tejto sezóny je príznačný kašeľ trvajúci aj niekoľko týždňov. Lekári odporúčajú očkovanie, zvlášť osobám so zvýšeným rizikom. Tiež sa treba vyhýbať blízkemu kontaktu s chorými, dať prednosť zdravej výžive bohatej na vitamíny, oddychovať a piť dosť tekutiny. Slavnostné otvorenie výstavy Kovačické inzitné maliarstvo Dobrý hlas, ďaleko počuť bude v piatok 12. januára o 11. hodine v Múzeu pošty Srbska v Belehrade. Otváracie príhovory budú mať podpredsednička vlády a ministerka kultúry a informovania Republiky Srbsko Mája Gojkovičová, veľvyslanec Slovenskej republiky v Srbsku Fedor Rosocha a generálny riaditeľ pošty Srbska Zoran Đorđević. Kurátorom výstavy je Pavel Babka, zakladateľ galerie Babka a nadácie Babka. Svoje výtvarné diela budú vystavovať autori spoločného obrazu s názvom Moja Kovačica. Pavel Hajko, Jan Glózik, Zuzana Vereská, Pavel Cicka, Pavel Povolný Juhás, Vieroslava Svetlíková, Klára Babková a Miroslav Hráško. Výstava potrvá do 12. februára.
Ministerstvo ochrany životného prostredia oznámilo, že mimoriadny odber vzoriek a testovanie kvality vody v Dunaji po potopení barže pri Bačskej Palanke potvrdili skôr získané výsledky, že analyzované parametre sú v rámci predpísaných limitov. V oznámení sa uvádza, že nebola zistená žiadna zmena v organoleptických vlastnostiach vody Dunaja. Agentúra pre ochranu životného prostredia odobrala vzorky vody z Dunaja 9. januára na 5 miestach v blízkosti mosta 25. mája, ktorý spája hraničné priechody Bačská Palanka Ilok. Na týchto miestach boli vzorky vody odoberané aj 5. a 6. januára bezprostredne po potopení. Volejbalistkám jednoty sa nepodarilo zapísať nové víťazstvo v zápase 5. kola A skupiny Lígy majstrov, keďže v športovej sieni v Rume ako domáci tým utrpeli presvedčivú porážku od lídra talianskej skupiny Verovolej Milano z 0-3 na sety 14-25, 16-25, 13-25. Skúsený tým Milána k víťazstvu priviedli Egonu zo 16 získaných bodov, Dana Redke z 13 a Kára Bajema z 11. V staropazovskom týme najlepšia bola Tamara Milevič z 12 získaných bodov. Jednota bude v poslednom 6. kole A skupiny hosťovať vo Francúzsku. Zápas Volej Milu z Alzas jednota bude zohraný na útorok 16. januára od 19. hodiny v Miluze, kde budú staropazovčanky hrať o tretie miesto. Podľa pravidiel súťaže víťazi všetkých 5 skupín postúpia priamo do štvrťfinále. Celky na druhom mieste a najlepší tretí postúpia do play-off pre postup do štvrťfinále. Ostatné 4 týmy budú pokračovať súťaž v štvrťfinále CEV pohára. Vo väčšej časti krajiny zajtra ráno treba očakávať silný mráz, miestami hmlu. Cez deň bude malá oblačnosť, až celkom zamračené, chladno a bez zrážok. Vietor slabý až mierny, západný a severozápadný. Najnižšia teplota 10 až 5 stupňov pod bodom mrazu a najvyššia plus 2 stupne. A na dnešné správy bolo by to všetko. Vám ďakujeme za pozornosť.